Samsung Galaxy Z Fold 5 je oproti 4. generácii vylepšený len mierne a preto aj toto video bude kratšie. Z Fold 5 prináša samozrejme novší chipset. Ide o Snapdragon 8 generácie 2, vyladený pre Galaxy. A to je asi aj najväčší význam toho telefónu. Je výkonnejší než v Lani a pôsobí trošku serióznejšie, kompaktnejšie, pretože tu máme nový klb a po zatvorení pôsobí tak nejak, no ako to povedať, menšie medzery, možno krajšie tvary, ale ide o také detaily, že ja osobne neodporúčam žiadnemu majiteľovi Z Fold 4, aby prechádza len tak z roztopaše na Z Fold 5. Ceny sa pohybujú okolo 2000. Do 10. augusta stíhate ešte predobjednávky, čo sa oplatí, pretože získate za cenu napríklad 256 512 GB úložisko. Alebo za cenu 512 získate 1 TB úložisko. Rámka je všade 12 GB, oproti Z Flipu tu máme teda aj lepšiu rámku a takisto aj podporu DEX. Napríklad technológie, ktorá premení váš telefón na veľkú dotykovú podložku po pripojení k monitoru a na malý počítač. Aby som sa ešte vrátil k predobjednávkám, tak ak toto video pozeráte do 10. augusta 2023, tak okrem väčšieho úložiska za cenu menšieho, môžete pri výkupe staršieho zariadenia získať aj výkupný bonus 200 eur. A tak z 1900 eurového Z Foldu 5 v konfigurácii 12 GB a 256 GB úložisko môžete mať zrazu cenovku 1699 A Myslím, že tam sú ešte nejaké bonusy pre nejakých verných zákazníkov, to si naštudujte. Samsung Galaxy Members alebo Samsung Members aplikácia vám povie viac. Od 11. augusta tu samozrejme budeme mať už štandardné ceny a to znamená 256 za 1900 eur necelých, potom 512 za 2020 eur približne a za 2260 tu máme 1 terabajtový stroj s výkonom, najvyšším výkonom, ktorý dnes môžete mať v nejakom Androide, veľkou zatváraciou obrazovkou, potom veľkou aj tou vonkajšou obrazovkou, no a veľmi dobrými fotoaparátmi. Nie tak dobrými ako na S23 Ultra, ale i tak to stojí za to. A hoci môžem pôsobiť ako fanúšik Z Foldu, tak samozrejme nie som cieľová skupina, pretože hmotnosť 253 gramov je pre mňa absolútne odrádzajúca. Ja potrebujem ľahší telefón, používaný ľahko v jednej ruke. Ale poznám mnohých majiteľov a tí sa zo Z Fold 3, 4 veľmi tešia. Všetci sme čakali, že sa dotykové pero S Pen strčí, niekde vsunie, niekde zmestí do Z Fold 5. -ky. Nestalo sa, takže opäť musíme rok čakať, možno sa dočkáme v Z Fold 6. -ke. Ťažko povedať. Každopádne dotykové pero môže byť v novom kryte, v novom obale od Samsungu je to tam lepšie zakomponované, ľahko sa vyberá, nestratíte ho a celé to pôsobí na mňa veľmi dobre. Pričom rozumiem Samsungu, že nechcel zmenšovať batériu 4400, ktorá ostala zachovaná oproti vlanešku, a chcel to pero dať navyše len pre tých, ktorí ho naozaj potrebujú. Pretože na veľkom displeji to pero použijete samozrejme menej krát. Pričom S Pen funguje len na vnútornom displeji. Vonkajší displej na S Pen vôbec nereaguje. Spolu s novším chipsetom tu máme aj väčšiu chladiacu komoru, tak to nejak nazýva Samsung, zkrátka o 38% myslím, je tu lepšie chladenie, je to rovnaké ako na S23, Galaxy S23 sérii, ktorá tiež priniesla tento benefit. Lepší pán som už spomínal, samozrejme ten telefon drží v rôznych uhloch, nielen v jednom, v dvoch, ale naozaj od nejakých tých, ako to povedať, 120 asi, do možno aj 30 stupňov a až po tej 30 možno 20 stupňoch sa zavrie potom do 0 stupňového uhla, teda do zavretej polohy. Ochrana proti vode IPX8 ostala zachovaná, to je dobré, ochrana proti prachu garantovaná nie je, na to pozor. Aby som bol komplexný, tak musím spomenúť teda 6,2 palcový AMOLED vonku, ten má rozlíšenie 904 x 2316 pixelov a obnovovaciu frekvenciu 48 až 120 Hz. Na ten vnútorný 7,6 palcový displej AMOLEDový ponúka obnovovanie obrazu aj 1 krát za sekundu, 1 až 120 krát alebo 1 až 120 Hz a podporu SPN a rozlišenie 1812 x 2176, respektíve opačne, pretože to máte väčšinou otvorené ako tablet. Fotoaparáty ponúkajú 50 megapixelov, to je ten hlavný, potom 12 megapixelov ultra a 10 megapixelov trikrát približujúci. A práve takáto trojita konfigurácia sa mi páči, je mi veľmi sympatická a rád by som ju videl aj na Z -flipe. A je mi trošku ľúto, že Z Flip 5 neprišla s približujúcim fotoaparátom. A máme tu ešte dva také pomocné predné fotoaparáty. Jeden je vonku, nad tým vonkajším displejom, ten má 10 megapixelov. Je použiteľný celkom fajn. No a vnútri máme 4 megapixelový taký ukrytý. Ten použitie je naozaj iba vo výnimočných prípadoch. No a veľkou novinkou v softveri sú pop-up alebo teda vyskakovacie okná, takže obrazovka nemusí byť len rozdelená na polovicu, jedna aplikácia hore a druhá aplikácia pod ňou, ale môže plávať ako plávajúce okno. Inak, žiadne veľké zmeny. Uvidím pri testovaní, možno na niečo ešte prídem. Veľmi sa teším aj na vaše komentáre. Pod týmto videom napíšte, ak som na niečo zabudol, budem za to veľmi vďačný. No a vy, čo ste zvedaví, sa určite do komentárov pozrite a tie hodnotné aj olajkujte, nech sú vyššie. A ak chcete podporiť moju prácu, tak patreon.com/digitálky. Stačí jedno euro mesačne, veľmi mi to pomáha, pretože to točím vo voľnom čase. Dokonca aj tieto všetky videá som natočil po prerušení dovolenky, aby som sa vrátil do Bratislavy a všetko vám to priniesol včas, aby ste sa mohli rozhodnúť, či ten Z Fold 5 predobjednať alebo nie. Pretože to je asi najlepší čas, kedy kúpiť práve Samsungy. Tie akcie majú stále niečo do seba. Teším sa na vaše komentáre a teším sa na vás v ďalšom videu. Ahojte!